Krišo, keď sa budeš stále hýbať, tak ti to v živote nedokončí. Dobre, nechaj to, ja to zvládnem sám. Bože, robíš okolo toho cirkus, ako keby som išiel na olympiádu. No. Oci, však dobre vyzerá. Fíha. Čo? No, vždy som vravil, že mu uniforma svedčí najlepšie. Iba škoda, že hasičská, naša by bola lepšia. Ale neblbni, nemôžem byť krajší ako ty. Prídeš sa pozrieť? Nie, nemôžem, musím byť na hranici. A? Aj tak viem, že nakoniec vyhráš ty, ako minulý rok. Hej, presne. Ahojte, musím. A musím ísť, aby som nemeškal. Čau. Ani tento rok nepríde. A každý na to. To je jeho problém. Počkaj, radšej mi povedz, že koho pozveš na rande, keď vyhráš. Čo? Neviem, o tom som ešte nepremýšľal. Najskôr treba vyhrať. Sa tváriš, ako keby neviem, koho pozveš. Čo? No, ako keby neviem, že pozveš Petru. Netvár sa, že vieš všetko. Lenže ja viem všetko. Dobre, teda, variť neviem, ale iba podľa vás. Náhodou taký Šimon mi povedal, že varím perfektne. U Šaňa.